Chcem, aby ste vedeli, že máte moje plné povolenie na to, aby ste boli silnou ženou. Dobre priatelia, chcem vám povedať, prečo byť silná nie je zlé. Byť silná nie je zlé. Toto mi práve vyšlo zo srdca, keď som sa rozprávala s kamarátkou. Práve prišla z dosť frustrujúceho rozhovoru, kde, myslím, mala pocit, cítila, že jej bolo povedané, že je príliš silná, príliš sebavedomá, príliš niečo. A počúvala som ju a zo srdca mi len tak vyšlo, vieš čo? Byť silná nie je zlé. Byť silná nie je zlé. Tak sa o tom poďme porozprávať. Pretože si myslím, že niekedy ako ženy máme pocit, že byť silná je zlé. Alebo nám to naša kultúra hovorí, že zlé je byť silná. Buď nahnevaná, buď pomstichtivá, ale o tom sa teraz nebavíme. Budeme sa rozprávať len o tom, že byť silná nie je zlé. Chcem, aby si vedela, že máš povolenie byť silná ako žena. A predtým, než sa týmto konceptom budeme ďalej zaoberať, chcem vám definovať slovo silný. Tak som si vyhľadal kopu rôznych príkladov, synoním. Tak a je to tu. Robustný. Robustný je dobrý. Robustný. Odolný, pevný, odolný, húževnatý, náročný, presvedčivý, zdravý, jasný, presvedčivý, pútavý, účinný, impozantný, skvelý, intenzívny, vrúcny, hlboký, hlboko zakorenený. To znamená presvedčenia, dravý, silný, mocný, vášnivý, horlivý. Odtiaľ pochádza meno môjho syna. Svalnatý, silný, oslnivý, jasný, brilantný, koncentrovaný. A toto sa mi páči, výrazne chuťovo bohatý. V tomto zozname nie je žiadny zlý opis, ale poďme sa porozprávať o tom, čo je opakom silného. Opakom silného je slabý, mdlý, krehký, tlmený, nevýrazný a potom môj obľúbený, ľahostajný. Ženy, ktoré sú slabé, sú ľahostajné. Ženy, ktoré sú silné, nie sú. Len vášnivý a robia rozdiel. A byť taký silný nie je zlý. A koľký z vás si už uvedomili, že tento život od nás kladie nárok, aby sme boli silní, aby sme mali silu. Manželstvo si vyžaduje silu. Áno, materstvo si vyžaduje silu. Priateľstvá si vyžadujú silu. Vzdelanie si vyžaduje silu. Prevzatie zodpovednosti a prekonanie obviňovania si vyžaduje silu. Láska k blížnemu si vyžaduje silu. Teraz sa porozprávajme o tej žene, o ktorej všetci hovoríme, že je samozrejme silná. Má všetkých týchto pomocníkov vo svojom dome, žena z prísloví 31. Ale čo sa tam o nej hovorí, to sa tam hovorí ona a ja si to práve prečítam, príslovia 31:17. Oblieka sa sama. So silou a posilňuje jej ruky. Prečítam si to z NLT. Hovorí sa, že je energická a silná, pracovitá. A potom sa ďalej hovorí, že dbá na to, aby jej obchody boli ziskové. Jej lampa horí dlho do noci. Čo to znamená? To neznamená, že len cvičí. Hovorí niečo ako, áno, na fotkách mám porezané ruky. Nie, ona sa robí silnou z nejakého dôvodu. Ak jej lampa svieti dlho do noci, znamená to, že to zvládne. Keď sa hovorí, že dbá na to, aby jej obchody boli ziskové, viete, je veľa vecí, ktoré vyzerajú, že si zaslúžia našu pozornosť, ale žena, ktorá vie, ako urobiť svoje obchody ziskovými, vie, na čo sa sústrediť. Na tie správne veci, ktoré jej neprinesú len silu, ale aj silu pre jej rodinu. Musíme si dať pozor, aby sme nebudovali len povrchnú silu, aby sme dobre vyzerali v oblečení. Musíme sa obliecť do sily a naučiť sa, ako vyzerá sila a pevnosť v našich životoch. Príslovia 31 ďalej vo verši 20 hovoria, že podáva pomocnú ruku chudobným a otvára náruč núdznym. Silné ženy rozširujú svoj život. Rozumejú tomu, že sila nie je len pre ne a sila nie je len pre ich domácnosť. Rozhodnú sa, že sila v ich živote musí ísť aj k iným ľuďom, aby ich mohli pozdvihnúť tiež. Neviem, či to viete, ale na to, aby ste niekoho pozdvihli, potrebujete oveľa viac sily, než na to, aby ste ho držali dole.
Viete, keď sme boli s Johnom mladší a ja som bola tehotná, boli sme takí chudobní, že John vážil len asi 62 kilogramov. A pamätám si, že keď som bola tehotná, dosahovala som tak 72-73 kilogramov. A milovala som to, pretože som si mohla na ňo sadnúť a držať ho dole. Ale nikdy som ho nedokázala zdvihnúť. Silné ženy dvíhajú iných ľudí. Nepoužívajú svoju silu, aby niekoho prestrčili a držali ho dole. Ďalej sa v 25. a 27. verši píše, je odetá silou a dôstojnosťou. Smeje sa bez strachu z budúcnosti. Počkajte, to znamená, že ak máme silu a dôstojnosť, sme v pozícii, aby sme sa mohli smiať v budúcnosti. Keď hovorí, jej slová sú múdre a pokyny dáva s láskavosťou. Prečo? Pretože chceme zabezpečiť, aby ľudia počuli, čo im chceme povedať. Pozorne sleduje. Všetko v našej domácnosti a nič netrpí lenivosťou. Nechceme byť lenivé ženy. Ženy nechceme byť rozptylované. Nechceme byť zaneprázdnené ženy, ktoré spalujú svoje svaly namiesto toho, aby ich budovali. Chceme byť ženy, ktoré dvíhajú. A teraz vám poviem ten najvyšší dôvod, prečo je v poriadku byť silná. Efezanom 6, verše 10 až 18, v parafráze The Message hovoria, a tým je to takmer všetko. Práve prešiel všetkými týmito rôznymi vzťahmi, všetkými týmito rôznymi dynamikami, ktoré si v našom živote budú vyžadovať silu. A potom hovorí, Boh je silný a chce, aby si bola silná aj ty. Takže ak si myslíš, no to je pekné, potrebujem to vedieť. Nie, Boh je silný a chce, aby si bola silná aj ty, jeho dcéra. Takže si vezmi všetko, čo ti Pán pripravil. Dobre vyrobené zbrane z najlepších materiálov a použij ich. Takže budete schopní postaviť sa všetkému, čo vám diabol hodí do cesty. Toto nie je žiadna popoludňajšia atletická súťaž, z ktorej odchádzame len tak preč. Toto nie je kurz pre barmanov ľudia. A o pár hodín na to zabudnite. Toto je natrvalo. Boj na život a na smrť až dokonca proti diablovi a jeho anjelom. Tak prečo? Buďte pripravení. Čelíš oveľa väčšiemu problému, než zvládneš sám. Vezmite všetku pomoc, ktorú môžete získať, každú zbraň, ktorú Boh vydal, aby ste, keď všetko utíchne a zostane len krik, stále stáli pevne na nohách. Pravda, spravodlivosť, viera a spása sú viac než len slová. Naučte sa, ako ich uplatňovať. Naučte sa, ako ich uplatňovať. Toto je obdobie, kedy sa máme naučiť uplatňovať pokoj. Naučte sa, ako uplatňovať vieru, spásu. Musíme vedieť, ako tieto veci uplatniť. A ďalej sa hovorí, že ich budete potrebovať počas celého života. Božie slovo je nenahraditeľná zbraň. Rovnako je modlitba nevyhnutná v tomto prebiehajúcom boji. Modlite sa vytrvalo a dlho. Modlite sa za svojich bratov a sestry. Majte oči otvorené. Podporujte sa navzájom, aby nikto nezlyhal, nezaostal a nevypadol. To bolo obrovské množstvo informácií, takže teraz to rozdelím. Rozdelím to na 9 kľúčových bodov. Po prvé, Boh je silný a chce, aby jeho dcéra bola silná. Po druhé, jeho zbrane sú najvyššie. Neexistuje väčšia zbraň. Po tretie, s tými zbraňami, ktoré ti dal do rúk, neexistuje nič, čo by na teba nepriateľ mohol vrhnúť a čo by ťa vyviedlo z kurzu. Po štvrté, si v duchovnom boji medzi životom a smrťou. Toto nie je žart. Toto nie je ako nejaký príbeh. Toto je duchovný boj medzi životom a smrťou. Po piate, priprav sa teraz, aby ťa nič neprekvapilo. Po šieste, nemôžeš to urobiť vlastnými ľudskými silami. Boh to vie a preto je to On, kto nám dáva silu. Číslo 7. Pravda, spravodlivosť, viera a spása sú živé aplikácie. Zamyslite sa nad aplikáciami vo vašom telefóne. Použite ich. Číslo 8. Božie slovo je nenahraditeľnou zbraňou. Božie slovo je meč. Naučte sa, ako ho používať. Modlite sa za Božie slovo. Je to nevyhnutné. Ak nevieš, za čo sa modliť, modli sa Božie slovo. A po deviate, modlitba nie je dobrovoľná. Musíme byť ľuďmi, pre ktorých sa modlitba stáva plynulým prejavom. Je to proste niečo, čo vyjde von, je to ľahké a je to súčasťou nášho života. Dúfam teda, že vás povzbudzuje, že náš nebeský Otec predvídal každý jeden z nich, naše potreby.
Sme v dňoch, keď si skutočne uvedomujeme, že toto všetko potrebujeme. Možno pred 2 mesiacmi si myslela, že stačí, ak mám len 3 z týchto vecí. No teraz budeš musieť prijať všetky tieto veci. Budeš musieť prijať všetky tieto veci. A Boh hovorí, hej dievča, zober si to. Urobil som všetko, čo som mohol, aby som ťa vybavil všetkým, čo potrebuješ. Odlož to, že si želáš, aby si toto robila už skôr a jednoducho vstup do obdobia víťazstva. Najlepšia, najosobnejšia, neomylná výzbroj bola vytvorená pre teba. Tieto nadčasové prvky majú moc vyhrať bitky, ktoré sú okamžité, ale aj tie, ktoré nás čakajú v budúcnosti. Sme uprostred boja medzi svetlom a tmou. Strach a viera, nádej a znechutenie. Buďte tými, ktorí stoja uprostred a vyhlasujú silu a svetlo Boha. Potrebujem, aby si vedel bez najmenších pochybností, že byť silný nie je zlé, že byť silný je správne, že sila je nevyhnutná, že sila je tvojim dedičstvom ako Božieho dieťaťa a že sa naozaj môžeme za jediný deň posunúť ďalej. Od slabosti vo viere, od slabosti v tomto Božom úžase a presunúť sa na miesto sily. Takže ti dávam povolenie byť silný. Sme teda ženy, ktoré chápu, že naša rodina, naši manželia, naši priatelia, naši zamestnávateľia, čokoľvek to je, ktokoľvek je na nás závislý, nás v týchto dňoch potrebuje silné v Bohu. Buď silná. Nie je to zlé.